láska, v nej chcem žiť. Kto v nej zostáva, ten v Bohu má byt. On prebýva v nás, svetlom nás kryje, dokonalá milosť navždy žije. On je svetlo sveta, temnota zhasne. Jeho meno mocné, v ňom srdce jasné. Otec, syn, duch, jeden Boh. V Ježišovej obeti víťazstvo konečné. Ježiš Kristus, Cesta, pravda, život, Boží syn, čo zmenil môj príbeh a život. Lekár chorých, záchranca hriešnych, dal svoj život z lásky úprimnej. čistej. Boh je láska, v nej chcem stáť, jeho prítomnosť ma učí milovať. Nie je iný prostredník, len Pán Ježiš Kristus. Mocný, večný náš Ježiš, náš spasiteľ istý. On je neprekonateľný, silný Boh, v jeho mene klesá každý rok. Sláva mu čest navždy nech znie, lebo on vládne od vekov po veky. Všetka sláva patrí len jemu. Pán Ježiš, Pán Ježiš, Boží syn. Slávime teba, slávime teba, slávime teba. Tvoja láska, Amen. tvoje svetlo ma Amen. vedie, ty si král. Kráľov navždy, amen.